Kybernetickú bezpečnosť školia mnohé spoločnosti podľa konkrétnych požiadaviek vo svojom prostredí. Noví zamestnanci sú zaškolení a neskôr trénovaní pre postupy a pravidlá, ktoré sú jedinečné. Pokiaľ takéto školenia ešte nemáte, alebo ich chcete aktualizovať a doplniť o atraktívne prvky podporujúce učenie, radi pomôžeme. ESET vám pripraví školenie na mieru do vašej e-learningovej platformy. Postup je jednoduchý. Na začiatku zadáte požiadavky na obsah a vzhľad školenia. Bezpečnostný konzultant ESET adaptuje vaše požiadavky a smernice do školiaceho materiálu. Špecialista tvorby obsahu následne pripraví školenie. Vizuálne ho prispôsobí vašej značke a doplní ho o interaktívne a herné prvky. Zamestnancov tak pripravíte na hrozby pomocou praktických cvičení. Custom školenie vám dodáme ako SCORM pripravený na nasadenie do vášho vzdelávacieho systému. Využijete vlastnú vzdelávaciu platformu, na ktorú ste už zvyknutí. Budujete bezpečnostné povedomie a vzdelávate podľa potrieb vašej spoločnosti. Chránite vašu firmu pred bezpečnostnými hrozbami s ESET školením na mieru Custom.